Kristýnka, dokonca až Kristinečka. Pracuje s deťmi. Kde máte prezúky? Počkaj, nie, Kristinečka by ti povedala, kde máte prezúky? Alebo teda robí zápasníctvo. Ale veľmi jemné. Také malé sumko. Sumičko. Je to žena? Áno. Speváčka? Dobrý rozbeh, poď ďalej. Jej hity poznáme dobre. Alebo mám to povedať inak? Už i etfelet ad vindek, ať úlo sa špelet fes. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.